Začot, započet. Začínščik, podnecovateľ, inšpirátor. Začísliť, poprvé do školy, do práce zaradiť, zapísať, prijať. Po druhé na účet, pripočítať, pripísať. Začíliať. Poprvé zaraďovať, zapisovať, prijímať. Po druhé pripočítavať, pripisovať. Zašívať. Zašívať, zošívať. Zašiť. Zašiť, zošiť. Zaščíta. Poprvé obrana, ochrana. Po druhé obhajoba, po tretie šport. Obrana. Zaščítiť. Poprvé obrániť, ubrániť pred niekým, ochrániť pred niekým, niečím. Po druhé obhajiť, uhajiť. Zaščítia, brániť sa, ochrániť sa. Zaščítnik. Poprvé obranca, ochranca, po druhé obhajca. Zaščíčať. Poprvé brániť pred niekým, niečím. Chrániť pred niečím. Po druhé obhajovať. Zajaviť. Poprvé, čem, teda čom, što, oznámiť, ohlásiť niečo, po druhé, vyhlásiť, vyjadriť. Zajavlenie, poprvé, vyhlásenie, osvedčenie, po druhé, žiadosť. Zajavliať. Poprvé, čom, oznamovať, ohlasovať. Po druhé, vyhlasovať, osvedčovať sa. Zárč. Hovorovo. Cestovať na čierno. Jechať zarčem, cestovať na čierno. Zvanie. Poprvé titul. Po druhé hodnosť. Zvať. Poprvé volať, zvať, pozývať. Zvať kogo. Volať alebo pozývať niekoho na návštevu. Po druhé neosobne. Volať, menovať sa. Jak tibia zavúd, ako sa voláš. Zvezda, hviezda. Zveneť. Poprvé znieť, zvučať, zvoniť. Po druhé rinčať, štrngať, cvenžať. Zveno. Ohnivo, ohnívko. Po druhé pracovná skupina, pracovná čata, po tretie vojenské družstvo, v pionierskej organizácii družina. Zvenie voj, vedúci pracovnej skupiny družiny. Zverínec, zverínec. Zverský, zverský, beštiálny. Zverstva, zverstvo, beštialita. Zver, zviera. Zvon, poprvé zvonenie, vyzvanianie, po druhé znenie, cenganie, cengot.
Zvoniť. Poprvé zvoniť, vyzváňať, po druhé telefonovať, volať. Zvonký. Poprvé zvonivý, zvučný, po druhé znelý. Zvánok. Poprvé zvonec, zvonček, zvonenie, po druhé cenganie, po tretie hovorovo telefonický hovor. Zvuk. Poprvé zvuk. Skorosť zvuka, rýchlosť zvuku, po druhé hudobne tón, po tretie gramaticky hláska, glasný zvuk, samohláska, soglasný zvuk, spoluhláska. Zvukový film, zvukový film. Zvučať, znieť, zvučať. Zvučniť. Zvonivý, ľubozvučný. Zdanie, budova. Zdesť, tu. Zdešný, tunajší. Zdorovať sa. Pozdravovať sa s niekým. Zdaroviť. Zdraví. Zdarovie. Zdravie. Zdravochránenie. Zdravotníctvo. Zdravstvuj. Pozdrav pri stretnutí. Dobrý deň. Zdravstvujte. Zevať. Zývať. Zevnúť. Zívnuť. Zeleneť. Poprvé zelenieť. Ozelenievať. Po druhé zelenať sa. Zelený. Zelený. Zeleň. Zeleň, poprvé zelená farba, po druhé zelenina. Zemlení. Pozemkový pôdy. Zemlie vadielec. Poprvé statkár, po druhé historický zemepán, feudál. Zemledelec, rolník, poľnohospodár. Zemledelie, pôdohospodárstvo. Zemlekop, kopáč. Zemetrasenie. Zemetrasenie. Zemľa. Poprvé zem, zemegula. Po druhé zem, pôda. Zemliak. Krajan, rodák. Zemľaníka. Jahoda, jahody. Zemľanka. Zemľanka. Bunker. Zemnoj.
zemský, zemnoj, šar, zemeguľa.